Volejbalisti Komárna získali slovenský pohár. Finále slovenského turnaja sa konalo v našom meste a záverečným akordom vynikajúcich zápasov bol triumf nášho mužského tímu. V semifinále chlapci z Komárna porazili Mijavu a na druhý deň sa vo finále stretli s tímom Svidníka. Nagyon jó játszottak, a fiúk, mármint a mi fiaink, nagyon jó teljesítményt nyújtva. Chlapci, teda naši chlapci, hrali veľmi dobre, podali veľmi dobrý výkon a vyhrali zápas 3-1 a týmto sme získali slovenský pohár, čo je veľká prestíž, veľký úspech. To nám samozrejme dáva právo zúčastniť sa v budúcej sezóne druhej najprestížnejšej pohárovej série v Európe, ktorou je Fed Cup. To je ešte trochu ďaleko. Je tu aj možnosť, že zvíťazíme v Extralige a potom môžeme opäť súťažiť v Lige majstrov. Takže je to obrovský úspech. Sme veľmi radi, že na naše zápasy prišlo toľko ľudí. Konečne sme mohli hrať pred domácim publikom a predviesť veľmi dobrý zápas. My sme odohrali všetko podľa reguly, nakoniec sme vyhrali, z toho sa teším. Myslím si, že ten finálový zápas bol naozaj pekný pre oko diváka, takže my sme s tým určite spokojní a tešíme sa. Tento slovenský pohár určite nás zasa trošku nakopne k lepšej práci. Bolo to super, pekná organizácia, hala vyzerala výborne, bol to pekný volejbal. Šťastie, že sme včera mali taký ľahší zápas, lebo dneska bol ťažký a keby sme boli unavení, kto vie, či by sme ho zvládli. Počas víkendu si v zápasoch zahrali aj traja komárňanskí odchovanci. János Šanta, Ádám Szászvai a Šimon Patinaď. Posledný z menovaných dokonca odohral celý zápas. Víťazstvo v pohári bolo nové. Minulý rok sme vyhrali ligu, tento rok som prvýkrát vyhral pohár. Boli sme favoritmi, úprimne čakal som to. Prvé sety nás prekvapili, ale nakoniec sme to zvládli. Podujatie podporilo aj mesto Komárno. Maga a Slovák kupának a szervezése egy bizonyos rangot ad. Samotná organizácia slovenského pohára dodáva volejbalovému životu v Komárne určitú prestíž, keďže volejbalová federácia zverila Komárnu organizáciu finálových zápasov slovenského pohára žien a mužov. Myslím si, že mužstvo si počínalo veľmi dobre a najmä v tomto období, keď sme boli blokovaní a brzdení v tom, aby sme chodili na tieto športové podujatia, spoločne fandili a prežívali tieto spoločné zážitky, bolo veľkým potešením vidieť, ako komárňanský tím vyhral slovenský pohár na domácej pôde po úspešnom semifinále a potom opäť vo finále so skutočným bojovným nasadením. Finále slovenského pohára vo volejbale priamo na mieste sledoval štátny tajomník ministerstva športu Ivan Husár a prezident Slovenskej volejbalovej federácie Marek Rojko. Našli sme v domácich organizátoroch, v domácom klube a v meste perfektných spolupracovníkov a sme len radi, že sme mohli toto podujatie usporiadať. Slovenský pohár bol prvé vyvrcholenie a Komárno bol veľký favorit tohto turnaja a som rád, že domáci potvrdili ten stav, kde sa dnes komárňanský volejbal nachádza. Takže je to dneska líder v slovenskom volejbale, či už v extralíge alebo v pohári. Komárňanskí volejbalisti sa nezastavujú, bojujú ďalej. V extralíge majú pred sebou ešte veľa zápasov, pretože dosiahnuté výsledky sú nielen dôvodom na oslavu, ale aj záväzkom udržať sa v prvej línii.